Ahojte, máme tu spotrebované produkty za posledný čas. Poďme sa pozrieť, čo som pomínala. Micelárka od Balei, milujem, je výborná na suchú pleť, odporúčam ti ju. Vyhadzujem tento fixačný sprej Emily in Paris, už je po záruke, mala som ho v adventnom kalendári, bol fajn, ale nijak ma neohromil. Ďalšia vec, čo je po záruke, Estée Lauder Futurist Aqua Brilliance Glow Primer. Poviem vám úprimne, čo sa týka primerov, môj názor je, nepotrebujete žiadny primer. Základom kvalitného, pekného make-upu je dobrá skincare, čiže ja primery nepoužívam. Tento som síce využila, bol fajn, ale už by som si ho nekúpila, lebo nevidím dôvod, na čo by mi to bolo. Ďalšia vec, čo som spotrebovala, je od Elemis, tento toner, milujem ho, je výborný. Ale jediná jeho nevýhoda je, že má vlastne iba 100 ml a stojí okolo 20 eur, takže neviem. Ďalej som minula klasika, toto telové mlieko. Vždy sa ma pýtate, koľko toho míňam, že má veľa produktov. Ja tohto miniem, ja neviem, no každé 2 týždne si to musím kupovať, lebo mám fakt suchú pleť a ja keď idem spať bez toho, aby som sa natrela, tak mňa všetko svrbí. Takže toto vám fakt odporúčam. Ja si to dávam každý večer proste na suchú pleť, milujem to. Môj milovaný krém, nočný, Pajot, Nutricia Baume, super rekonfondant. Toto nie je ani krém, je to také maslo, ešte nič podobné som nenašla. Veľmi vám ho odporúčam, až máte takú suchú pleť ako ja. Je to veľmi taká nerušivá, príjemná vôňa a fakt hustý krém, odporúčam. Ďalšia vec, čo vyhadzujem od NYX, tento Butter Gloss. Za mňa totálna blbosť. Jednak ten aplikátor je už taký old school, maličký a robí to na perách také čiary. No, není dobrý tento lesk. Také ako keby rýhy. Nelúbi sa mi to a má takú konzistenciu, že máte pocit, že máte na ústach krupicu. Takže toto určite neodporúčam. Mám ich už asi zo 2 roky a veľmi málo som ich používala, takže vyhadzujem. Ďalšia vec, ktorú vyhadzujem, lebo je už stará, je to tento eyebrow set. Už ani neviem, či to vyrábajú. Kedysi som to používala na obočko, ale teraz som si viacej obľúbila ceruzky na obočie, lebo sú precíznejšie a vyzerá to viac realisticky. Potom tu máme ďalší UV primer od Revolution. Tak ako som povedala, primery neuznávam, nepoužívam ich, preto to vyhadzujem a je to už aj staré. Minula sa mi moja kyselinka obľúbená, teda nie kyselinka, ale vitamín C od Gigan Gorgeous Sea Glow. Ak chcete nejaký dobrý vitamín C z DM-ky, toto má 15% a stojí do 10 eur, takže odporúčam. A ešte som minula aj túto voňavku La Vie Belle od Lancôme. Je fajn, nie je to úplne moja šálka kávy, ale je príjemná. Teraz na zimu je krajšie, ako keď som ju skúšala v lete. Je to taká kvetinovo-pudrová vôňa. Fakt ako taká ženská už, nie taká dievčenská, už naozaj taká dámska vôňa. Pekná, ale nie je to moja šálka kávy. No a posledné, čo tu mám, je Skin Tint Superstay od Maybelline. Najlepší make-up z DM-ky, odporúčam. Používam ho odtieni 6,5. No a to sú všetky spotrebované produkty. Pre viac takéhoto obsahu ma nezabudni sledovať a ja ti prajem krásny deň. Ahoj!